Modernizácia železnice prináša so sebou samozrejme niekedy aj negatívne veci, ktoré sa možno dotkli ľudí v tej časti mestskej Horný Milochov, ale prináša naozaj na druhej strane veľmi veľa benefitov a medzi jeden z tých benefitov, čo by som si ja teda, ešte keď som bol mladší roky predtým, vlastne keď sa toto vôbec plánovalo táto železnica robiť, tak by som si nevedel predstaviť, že sa odveziem po nádhernej ceste, teda v tomto prípade ceste 3. triedy z Púchova do Považskej Bystrice cez Milochov, respektíve naopak. A keďže je to cesta 3. triedy, tak už zo zákona je zakázané tranzitovať túto veľké kamionovej doprave. A táto cesta, keďže je to cesta 3. triedy, bude používaná teda hlavne, pevne verím, že len osobnými automobilmi, respektíve nejakou dopravnou obslužnosťou, ktorá tu bude vyvolaná alebo bude možná z Považskej Bystrice respektíve z Púchova. Takže ja som rád, že dve také zaujímavé a ekonomicky silné mesta, ako je Považská Bystrica a Púchov, spája teda okrem tejto modernizovanej železnice, spájajú cesty diaľnica D1, cesta 1. triedy, cesta 2. triedy 2/507, ktorá ide vlastne cez kúpele Nimnica a potom pribudla vlastne táto ďalšia štvrtá cesta, štvrtá spojnica, cesta 3. triedy.